Ahoj lidi, já vás tu vítám u dalšího videa a dneska to bude špeciálne video, prostě len tak to bude špeciálne video. A bude to video ako natáčať videa. Na YouTube nájdete veľa videí, lenže väčšinou sa tam používa len Fraps. Ja ho síce mám, ale teda nejako ako nechápem jeho význam, síce je pomerne jednoduchý, ja ho to neviem, že Fraps. No ja ho to nemám, takže nevadí. No a tá ďalšia polka je na Bandicam, a potom aj na DxOry. DxOry je veľmi dobré, lenže so zlým nastavením DxOry je úplne hrozné, takže ja vám ukážem taktovaciu aplikáciu MSI na Afterburner. Takže si ju spustíme. Ja vám dám do popisku odkaz, teda si ju spustím a hneď vám ukážem, kde to môžete stiahnuť. Tak. Ideme na nejaký internetový prehliadač, ja mám Google Chrome, odporúčam. A pôjdeme sem na download.cnet.com, ja vám to dám do popisku a tu máme MSI Afterburner. Tak a tu už len dáte download, som dal no takto, ja vám to tam dám, nemusíte sa bať proste, ja vám to tam dám, tak. Takže, keď to máme spustené, tak vidíte, že ja som si musel potaktovať moju grafiku, lebo mi hrozne blbne chladič, takže ja to mám potaktované, vidíte, že memory clock mám hrozne potaktovaný, inak na základe som to mal asi nejako takto. Len by bolo jasné a potom ešte aj vyššie, ale proste keďže som úplne super, tak som to posral. Ja si to zapnem ešte raz, lebo aby sa mi ten takto neaplikoval. A tu mám také nenápadné tlačítko Settings. Tak na to jednoducho klikneme. Tu si nemusíte všímať proste a dáme jednoducho Video Capture. Sekundu, ja si len musím napraviť mikrofón, lebo nepočiahnem dobre na myš. Tak už by to malo byť mnoho lepšie a dúfam, že ma teda počujete. Tak. Takže zobrazí sa vám takéto políčko. Tuto máte Video Capture. Tu si dáte nejakú klávesu, čím chcete nahrávať. Napríklad na hviezdičku alebo čo, ja viem čo. Ja to mám teda svoje a používam to skoro stále. Tak ďalej, tu nerobíme nič, to si tak necháme ako je. No ďalej, tu máme video formát. To je dosť dôležité. Neodporúčam si dávať toto. Není toto. Ja vám odporúčam tento. MJPG. Kompresor, ten je celkom dobrý, ale ja vám tam ešte po prípade dám nejaké kodeky, keby ste chceli nejaké, ja som tu mal nejaký Lagarin kodek, tak aj ten vám po prípade môžem dať do popisku, kde si ho stiahnete, nainštalujete. Keby som mal nejaký divný hlas, tak je to kvôli tomu, že som maličko chorý a som aj zachrypnutý, takže mám taký divný hlas proste. Tak. Takže, co som teraz? Tak nechajte si tento kodek, ktorý by ste mali mať aj základu. A ideme ďalej. Tu si tiež necháte, ako to máte proste. V pohode, klasika. Tu si dáte kvalitu. Čím viac kvality, tým väčší súbor. Keď si dáte na 25% kvalitu, budete mať súbor v megabajtoch, proste v pohode 10 minút, 22 megabajtov, možno aj menej viac.
nie som si úplne istý, ale bude to hrozná kvalita, proste bude to no hrozné proste. A tak 100% bude to mať možno aj 10 gigové súbory za čo ja viem 15 minút, ale bude to úžasná kvalita a všetko. Ja to mám na tých 85, čo som aj mal, ja si to dám ešte na 86, tak. No tak to 1% ako veľa urobíš, áno. Tak ale tu máme frame size. To je jednoduché, tu si proste vyberiete kvalitu. Krásne to tu máte rozpísané, na rozdiel od Craftu, tam si hovno vyberiete s prepačením ZX, ktorý tam si už vyberiete a v Bandicame myslím, že tiež veľké hovno. A tu si to pekne krásne môžete vybrať, takže 16:9 teda vám odporúčam, alebo ešte 16:10 tiež môžete, ale to 16:9 je lepšie. A jednoducho si už vyberete či 725, to je HDčko, alebo 1080p, to je Full HDčko. V prípade môžete aj experimentovať, ale to vám až tak neodporúčam, lebo nie každý má taký dobrý monitor, takú dobrú grafiku, čo by mu to mohlo stíhať, takže tých to HDčko alebo Full HDčko po prípade 480p. Ja si to nechávam na to Full HDčko a 16:9. Tak, ďalej tu máme framerate, to je FPS, čiže snímky za sekundu. To je také troška zvláštne. Vy, čo musíte urobiť, je, že si najprv zistiť, koľko vlastne máte v danej hre. Pokiaľ to viete, tak v pohode ste za vodou. Pokiaľ to neviete, tak sa to dá jednoducho zistiť cez nejaký nahrávací program, buď teda Bandicam, ZX, alebo teda ten spomínaný Fraps. Nemusíte to používať, len si zistíte, koľko máte FPS, niekam si to zapíšte a môžete si to proste potom už vymazať. Tak. Sú na to nejaké iné benchmarky, ale proste na čo sa s tým srať, proste takto to máte, je všetko v pohode. Tak, skončili tu. Takže tu si vyberiete váš framerate, teda YouTube už povolil aj 60 fps, ale aj 50 fps, 50 vám odporúčam, tých 60 môžete skúsiť, ale 50 bude to mať menej menej megabajtov, no gigabajtov, dúfam, že už terabajtov, nie? To by ste museli proste 48 hodín non-stop natáčať. Ale späť k TV. Veľa youtuberov používa aj tých 30 frameratov, to je tiež dobré. To je tiež veľmi dobré, keby ste počuli nejaké divné zvuky v pozadí. Tak je to dole sa robí proste, proste sa tam robí. Ja to na chvíľku stopnem, lebo musím ísť niečo vybaviť. Takže, OK, problém vyriešený, už budú ticho. Takže sme skončili tohoto framerateu, tak jednoducho si to nastavíte, jak som vám teraz vysvetlil. S tým DxTory alebo Bandicamom a Frapsom. Keď dáte view, tak vám sa takto pekne tú zložku otvorí. Tak. Ďalej, v tomto sa väčšina z vás nerozumie, takže to dajte na Automatic. Ja si to nechám takto vysvetľovať, to vám nebudem. Je to len pre pokročilých. Ďalej tu nerobíme nič. A ideme sem nižšie. Takže budeme mať dve takéto tieto blbosti. A tu si dáme Wasabi Capture Device a dáme tu mikrofón.
Áno. A tuto dáme zase playback device a takto device a dáme tu speakers. Toto som tu tak mal a nerýpem sa v tom, že všetko funguje a dám stereo rip. Dám OK. Ja mám nastavené, len ešte som vám chcela toto ukázať. Môžete si nastaviť aj push talk, čiže keď potlačíte nejakú klávesu, tak len vtedy vám to ako nahrá. Napríklad keby som si to dal na medzerník, tak jednoducho proste keď potlačím medzerník, tak alebo keď podržím ten medzerník, tak mi to začne nahrávať zvuk. No a keď sa pustím, tak už mi to prestane nahrávať zvuk. Tak. Tak bolo k tomuto všetko. Po prípade, pokiaľ by vám komp nejako nestačil, tak v tomto úžasnom programe si môžete grafiku nataktovať. Je to úžasný program, kde sa vám nielen na natočenie videa, ale prakticky všetko vo vašej grafickej karte, aj o inom hardwareu, ale hlavne na tej grafickej karte. Pokiaľ sa vám to video páčilo, tak dajte like, po prípade subscribe. Keby sa vám niečo nepáčilo, tak dajte dislike, ale namiesto toho dislajku mi radšej napíšte do komentára, čo sa vám na to video nepáčilo. To vám mi viac pomôže a môžem sa aj zlepšiť pre vás. Takže čau!